Ukážem vám 5 hier na spoznávanie čísel a prvé počítanie. Prvou je toto porovnávanie a skladanie čísel. V balení je množstvo kartičiek a už najmenšie deti pochopia, že kam smeruje otvorený zobáčik, to číslo je väčšie. Ak hľadáte skôr zážitkové učenie, potom sa vašim deťom budú páčiť určite tieto zatlkacie domčeky. Sú tu obojstranné kartičky s 3 úrovňami obťažnosti zamerané na počítanie a tiež kartičky na doplnenie čísel do poradia. No a samotné zatlkanie s kladívkom očarí deti asi najviac. Pre deti od 18 mesiacov sú tu tieto nanuky, môžu pomocou nich spoznávať aj farby. Malé bábätka ich budú s radosťou zastrkovať do týchto krytov a neskôr ich využijete aj v detskej kuchynke. No a tu máme už túto úžasnú sadu výzvu s číslami. Nájdete tu rôzne typy kartičiek, ruletky, ktoré určujú typ aktivity a číslo, s ktorým sa bude pracovať a tiež aj tieto čísla na prevliekanie, 10 čísiel a 10 šnúrok. Mňa zaujali aj tieto hmatové kartičky na podporu grafomotoriky. A posledným typom je táto sada 4 hier s rôznymi úrovňami obtiažnosti. Deti budú počítať, ale aj pozorovať, triediť, usporadúvať a to všetko s rozkošnými zvieratkami. Na počítanie budete používať hraciu kocku alebo si môžete zahrať hru na spôsob Pexesa s týmito kartičkami. V návode nájdete všetky postupy hier, ale môžete si vytvoriť aj svoje vlastné podľa vlastného uváženia a fantázie. Tak čo? Súhlasíte, že učenie môže byť hračka?